Dobrý deň, máte chreň? Ukážeme si druhú novinku, ktorá príde do prístavu vášho možno. Je to lodička s názvom Plymouth, ako Plymouth, volajte to ako chcete. Je to Angličan, je to príbuzný uja Minotaura, desiatkový krížnik, APčkový, aby sme sa nehádali. Takýto bol matchmarking, vrátane lietadlovčičky. To, čo si rovno môžete všimnúť dole, je práve to, že ide doslova o Minotaura, ktorý má kompletnú kombináciu aj radarov, aj smoku hneď v základe. Ja vám poviem takúto základnú štatistiku, aby ste vedeli. Pripomínam, štatistiku celú nájdete dole pod popisom videa, alebo dole v popise videa. Plymouth má 16 kanónov, 4 štvorkové veže, 152 mm kanónov, základný damage na APčkách je 3100, tak ako vidíte, žiadne hečka nemáte, stále to znamená, stále sme Minotauros, jak sme zvyknutí. S APčkami Minotaurik má obsypané dvojku v dvojvežovej dele, toto má 4 štvorky, 2 vpredu, 2 vzadu, 16 kanónov, základný reload je 6 sekúnd, ale už upozorním hneď v tejto sekunde, štatistika bude upravená na Wikipedii, pretože do hry to dojde so 6,5 sekundovým reloadom, to znamená 6,5 sekundy. Bude mať reálne Plymouth, keď dojde do hry. Základná HPčka je 41 000, to aj vidíte, tam žiadny HPček neexistuje. Torpeda štandardne na 10 km, maximálny dostrel v základe bez vylepšenia je 15,3 a maximálna rýchlosť 31,5, bohužiaľ neexistuje na tom zrýchlenie, takže takto nejak, to je taká tá základná štatistická vec, ktorá tam je. To, čo je pre vás v podstate ako keby najpodstatnejšie, je to, že ide v podstate úplne o klasický Minotaur, aj s parametrami takými, že máte radar, ktorý je len na 9 km, spod máte niečo, tuším 9.1, 9.2, mám taký dojem. Neviem, prečo mi prestala fungovať nejaká klávesnica v replayoch, aby som vám to rovno ukázal. Ale ten spod je mierne fakt nad 9, to znamená, viete chytiť úplne v pohode DDčko priamo na spod. Radar je štandardný, ako býva na Minotaurovi, jediný fakt rozdiel medzi tými loďami je iné usporiadanie kanónov a vzhľadom na to, teraz to vidíte, že vzhľadom na to, že to má priamo aj radar, aj smoke, tak ten základný reload time na tých kanónoch je trošku ako keby predlžený, pretože predsa nich máte kapaných viacej. Samozrejme, ja som to dal väčší dostrel, pretože aktuálna meta je taká, že ľudia veľmi radi kempia, tak tým pádom 15 km je fakt šialene málo a stále ste teda Minotaur, to znamená, ono to možno môže vyzerať na prvý pohľad robustnejšie, prípadne, že by to vydržalo niečo viacej, ale absolútne nie. Tu práve uvidíte to, že Harugumo sa skrylo do smoku a bude to štandardne vidno, že ja dám radar, ten radar je fakt na 40 sekúnd, tak není absolútne problém. Proste tie DDčka, ako náhle vás toto je bohužiaľ, to pri tom testovaní alebo robení videa, keď to DDčko vás nevie, nebolo vás vidno a vidíte, aké bomby dostáva. To je ten štandard, ako keby ste dávali do neho s Minotaurom proste pecky a obzvlášť za Harugumo, ktoré má fullpenny, to isté ako Chabar. Takže tu je to bohužiaľ, akože Dedlo dostalo rovno takto zo štartu výkrm. Tuto je presne vidno, ako náhle ujde von z radaru. Tak to skončilo, to znamená, tu je to trošku taká, akože to je to taký ten smolík. Ide mi sem demoin, ktorý som si proste povedal, že hups, prúser, kámo. A tu si dohral, panáčik. A ten demoin si proste povedal, že tak asi teda ako nee. A nastala tu situácia, hovorím, ja nechci. Nech mňa nic nebude. A dívaj sa, normálne ten demoin si vodí dopredu. Au, au, au. Ja sa snažím, strašne moc sa snažím, akože mu nejako vyuhlovať aj skres toho, že sú tam sice bitevky za ním, že teda ako náhle ma niekto trafí, tak to fakt dostanem strašne akože počuní. A celý čas si hovorím, že snáď to teda vydržím aj akože bez toho demoina a chvála Bohu, ma to netrafil kurfus odzadu. Takže budiš myžem ľahká. Na to pre istotu sa vrátilo Harguma, aby akože ukázalo všetkým, že dobrý deň, tu som. Tak som si povedal, že vyskúšame. Demoinovi skončil radar, takže ja som si dal svoj smoke. Prvý smoke som vlizol do toho šimackého. Tak si viem, fajn, teraz videli tú bombu z Yamata. Hej. Práve to bola First Blood, zase opakujem, tým, že to testovacia lodička, tak nedalo medailu. Všimnite si, že mi ostalo 5000 HPček, lebo proste som sa narval moc dopredu. Ja som chcel samozrejme pomôcť ako keby proti DDčkám, že tam nejaké bude a to som si ako keby tú úlohu splnil. Bohužiaľ stálo ma to šialene veľa HPčiek, pretože
Došiel démon s radarom, do toho vidíte, že tam proste tri bitevky Hindenburg. Jako absolútne není to príjemné. Ja momentálne mám fakt tak málo HP, že keby nejaká bitevka si zapamätala, čo teda sa veľmi divím, že sa nestalo popravde. Asi vám jasné, že video nekončí týmto. To znamená, žiadna bitevka si nezapamätala, že mám také malé HPčka a nestrela po mne na blindshot do smoku. Čož v podstate za normálne okolnosti by asi každý normálny spravil, že by tam vystrelil. Každopádne mňa chvála Bohu nechali na pokoji. Tak som si proste povedal, že skúsime teda niečo niekde po farmiti. Jak to dopadáva z vrchu na tú palubu, na ten nadstavby, tak tie APčka práve robia taký ten akože ten obkusávací damage, hej. Aby teda niečo bolo, vidíte, že tá salva je okolo 4,5 tisíca priamo, keď to tam dopadne dobre. Kreluň sa bohužiaľ akože začal nejako vytáčať. Kade tade lárom farom proste. Ja sa snažím silou mocou akože na ňom doslova spraviť na čo najviac damage. Toto bola dokonca salva, ktorá bola niekde okolo 5-800 na priamo dopady, keď to tam dopadlo trošku vo väčšom množstve. Takže hovorím, toto zase není ako keby nejaký nový herný štýl, ktorý by ste nepoznali. Toto je čisto lodička, ktorá dojde do hry pôjde do zbrojnice od nového peču, to znamená od strazu nejakého 4. 12. a podobne. Tak. po medzi video vybavíme telefonát. No, čo ti poviem, keď to nahráva video. Každopádne, zopakujem, žiadny nejaký nový herný štýl, je to fakt akože typ Minotaur, len trošku iné uloženie kanonikov. Je to, skôr to možno pripomína celou tou loďovou zostavou Edinburga. Akurát teda, že to má ako keby väčšie veže, štvorkové. A je to na desiatke, je to vrátanie radaru, vrátanie teda akože aj smoku, čo u Minotaura si práve musíte vybrať. Či chcete jedno alebo chcete druhé. Nejaký masívny protilietadlový damage som nerobil, pretože ani tak nemám tú loď postavenú. Tie Ačka budú také skôr akože slabšie oproti Minotaurovi. Mám také dojmy podľa toho, ako na nás nalietával, že teda nejako veľmi mu to tie lietadla Uber moc nekosilo, ale opätovne opakujem, ja bohužiaľ nemám postavenú tú loď na protilietadlovú palbu, ako povedzme by niekto stával plného Minotaura, takže neviem vám úplne presne povedať, toto je informácia, ktorú prosím neberte úplne doslovne. Ja sa hlboko ospravedlňujem, že takúto informáciu neposkytnem, ale vzhľadom na to, že to britský krížnik tak nejakú protilietadlovú palbu povedzme, že má v základe slušnejšiu ako povedzme iné triedy lodí. Tam samozrejme v tomto kráľujú Američania. Briti sú akože hneď v závese, takže by som, takže ako keby štandardne tam nejaké to Ačka, nejaké normálne budú, ale že by som to nejako zisťoval zrovna v nejakom videu a štandardne sa hádal niekde s lietadlovou loďou, či to zostreli, tak to nie. Teraz je aj vidno, že po mne v podstate len neleteli hečka a aj samotné tie stíhače mám problém zostreľovať naľavo a to sú pritom tie malo HPčkové lietadlá. Tu sa snažím samozrejme ísť čumákom tak, aby som si kontroloval tie strely, či preletia cez smoke. Teraz tu vidíte, že letí to odo mňa, na mňa z Yamata a snažím sa akože fakt nejak to trošku mierne akože dodžnúť, lebo strašný prúser. Snažím sa vážne prežiť. Toto je bohužiaľ to, že ťa svietia lietadlá a ty proste nevieš. Chvíľku som ešte pokračoval rovno, či po mne niekto vystrelil alebo nie. Takže čo sa týka presne tohoto herného štýlu a týchto vecí, tak je to bohužiaľ ako keby stále ten Minotaurik klasický. Ja som zasvietil, lebo ma svietila ešte lietadlovka do zadnú časť lode. Takže tuto už čisto sa hadzujem do smoku. Teraz vidíš, to Yamato znova druhýkrát vystrelilo a s neuveriteľným šťastím som to prežil. Ako nebudeme si klamať, toto bola druhá rana od Yamata v tomto videu a to Yamato mi skoro rovno ma poslal do prístavu. Preto som to aj nechával presne toto video, aby stále bolo vidno, že aj napriek tomu, že tá loď možno vyzerá masívnejšie, robustnejšie, tak stále treba mysleť na to, že ste proste fakt kartón, do ktorý keď sa proste otočí bokom a otočí sa broadsideom, tak tým pádom ten kartón podostáva fakt akože veľmi veľké bomby a akýkoľvek aj krížnik normálny s APčkami, s Armor Piercing Shellmi vás automaticky zničí, takže treba s tým v podstate fakt rátať pri hraní. Ja som za sebou v šimackom smoku na chvíľku, dal som si svoj smok, aby som nesvietil. Samozrejme pre mňa ideálna šanca, že vyfarmím Kurfürsta. Mal som krajšiu predstavu o Kurfürstovi, bohužiaľ ten došiel s tým Hydrom.
To som na to tak nejak trochu zabudol, že Ježiš Mare, on má hydro, hovado jednohovacké. Takže tu sa ešte snažím doklopnúť, tu som zase dodžoval to Yamato, akože nechutnosť najväčšieho charakteru, fakt. A tu sa to chvála Bohu podarilo aj doklepnúť, aj vyžrať, doslova. Mal som na ňom dosť nafarmeného, Shima ho chcela vytrpiť na blízko, ale tak ja som to bohužiaľ, ak je správna vyžirka, vyžral. A už dojde len nejaká doframovačka Yamata, vidíte, že máme celkom hernú prevahu v tejto hre s týmom, takže toto je originál, len taký ten pohľad na lodičku, ktorá príde. Možno vám aktuálne dlžím informáciu, na ktorú možno čakáte, že keď teda príde do zbrojnice, za akú hodnotu príde do zbrojnice, tak pre všetkých oznamujem, že táto lodička je plánovaná, že dojde v najbližšom peči 0911 a táto lodička by mala dojsť do zbrojnice za 27 000 ocele. Hej. Toto bude loď za ocel a mala by stať 27 000, takže kto bude mať nejaký enormný záujem ocelový o túto loď, tak budeš si musieť pripraviť ocel, takže klanovky alebo renkedy, inde sa ocel získať nedá. Možno keď dojdu vianočné vločky, či by mal dojsť, neviem, či dojde v tomto peči alebo v ďalšom, tak možno tam sa ešte niečo bude dať robiť. Ja som samozrejme ostal v tom ďalšom smoku, ktorý tam bol, som si vrazil alebo hodil tam sám, pretože pri mojich HPčkách samozrejme riskovať akúkoľvek vonkajšiu konfrontáciu s Yamatom už nechceš, keďže to Yamato si dvakrát trafilo, tak mu nedá šancu trafiť sa znova. Samozrejme na ten plný dostrel, ktorý mám, tam je to aj vidno, ten plný dostrel 17,5 vo vylepšení, tam bohužiaľ vidíte, ako letia tie maličké granátiky APčkové strašne, strašne dlho a pod akým obrovitanským oblúkom tam dopadávajú, že to je to fakt, že z tohto by ste proste viacej vyfarmili byť to hečka a mať na ňom reálne oheň a zapálenie, tak samozrejme tá kombinácia je stokrát lepšia, mne práve ten ako smoke došiel. Takže ako to už, tu už ako nemám čo, keďže nič iné ako na Yamato nedostrelím, tak sa snažím nejako to tam ešte akože dobúchať. Yamato tam chciplo, tým pádom tamto som prežil a zaradím sa naspäť za naše lode. Môžem asi úplne kľudne povedať to, že tá hra dopadla tak, ako ho vidíte, pretože enemácká lietadlovka alebo nepriateľská lietadlová loď odišla niekam dopreč. Blížilo sa k nám Yoshino, ktoré rovno dostalo akože bombu na tých pár HPček, ktoré malo. Bohužiaľ nebolo to vidno, pretože moja loď nemá taký dostrel, to znamená, vy vidíte reálne len lode v okruhu vášho vlastného dostrelu, hej. Takže takto nejako to dopadlo, není to povedzme nejaký ultra super výsledok, ja teda nesom úplne na križníky, hlavne nie na kempiace smokeové veci. A nejako mi neviem, že by som mal nejako nahrať toho Minotaura, toto je fakt video, len preto teda aby akože som vás oboznámil na tom, aká lodička príde. Dokonca som bol na tom tak, že ešte aj náš vlastný Audacius ma dobehol. Takže skoro som sa pridal na stranu ľudí kempiacich za lietadlovými loďami, čo už mi nebolo úplne najlepšie. Gratulujeme ti, hrdino. Gratulujeme ti, hrdino. Druhýkrát po sebe, to je pekné. Tak aby sme sa dohodli. Výsledok povedzme ultra super, nejaký extra nie. Ne, že by to bolo úplne špatné, ale mohlo to byť aj lepšie, každopádne bohužiaľ bolo to také, aké to bolo. Vo videu ste videli aj nejaké protilietadlové srandy, videli ste, čo to robí radar na DD-čku, videli ste takisto, aký veľký brocedový kartón to je, takže myslím, že vo videu obsahuje úplne všetko. Štatistiku sme si povedali, pripomínam, štatistika, priamy odkaz na ňu bude dole v popise pod videom. Ešte druhá pripomienka samozrejme je tá, že ten pôvodný reload, ktorý mal byť 6 sekúnd a vypisuje ho stále Wikipedia, bude v príchode tejto lodičky do hry, čo by malo byť pri peči 4.12. Vidíte, že som to video robil v nedeľu večer a aj ten čas zbytky tam je. V prípade, že táto loď dojde, tak bude mať reload nie 6 sekúnd, ale 6,5, to znamená ešte o pol sekundy horší. Pofarmené vďaka tým natrefaným DD-čkám, vďaka v podstate pár lietadlám, tak som ostal prvý. Hovorím, žiadny nejaký ultra super výsledok nebol, každopádne hralo sa dobre, ako keby tímovo, hra bola celkom podarená, si myslím. Základ to, čo podostávali, je to taký ten štandardný damage APčkový, že keď trefate nadstavby, tak niečo tam nafarmíte, samozrejme pokiaľ nie sú úplne vybuchané a pokiaľ to loď sa nevyuhluje, tak tým pádom akože máte čo farmiť, to znamená žiadne ohníky, bohužiaľ žiadne torpeda, takže tam to nedošlo až do torpeda, do ohníkov. A nejaký akože štandardný zárobok povedzme na týre 10, hej. S lodičkou, ktorá bude mať perma kamufláž a má nejaké štandardné ekonomické vlajky, to znamená tamta ekonomika nebude nejako zvýšená,
Takže takto, chlapce, devčatá, desinový týre britského kráľovského námorníctva, veľmi Ujo príbuzný, Ujovi Minotárovi, Ujo Plymouth, takže Plymouth. Díky moc, že ste videli, díky moc, že ste sa pozerali. Keď máte komentáre dole, keď máte nejakú tú poznámečku dole do komentáru, a my sa vidíme na streame, prípadne dojdete sa kľudne spýtať, pretože od prvého sa to bude dať hrať reálne, denne, takže kľudne, kedykoľvek naživo zahráme. A vám díky teda moc všetkým, snad sa páčilo, a vidíme sa buď naživo na streame, na Twitchi, prípadne počujeme v nejakom ďalšom videu. Ďakujem pekne, majte sa krásne a píšte básne.